Ak v 50. rokoch mali Košice okolo 70 000 obyvateľov, o 40 rokov neskôr sa ich počet trojnásobne zvýšil. Mesto sa rozrástlo a obyvatelia sa chceli s pojmy mestskej hromadnej dopravy dostať nielen do práce, ale i za nákupmi či zábavou. Do 90. roku zaznamenávali v dopravnom podniku nárast najazdených kilometrov. Od spomínaného roku akoby sa počet kilometrov, ktorými prejdú autobusy, začal znižovať. Problém je navlas podobný bratislavskému, žilinskému či prešovskému. Odvíja sa od peňazí. Dotácie zo štátneho rozpočtu pre dopravu mesta každoročne klesali. Náklady na prevádzku zvýšené cestovné vykryť nemohlo. A tak dopravný kolos začal žiť, či presnejšie živoriť na úkor svojej podstaty. Až 80% z takmer 300 autobusov košického DPMK má už podľa dokladov a najazdených kilometrov svoju dobu životnosti za sebou. Čo si možno hasiť dobrou údržbou. Tá však nemôže byť dlhodobým východiskom. V uplynulých 3 rokoch nekúpili v Košiciach ani jeden nový autobus. Hoci na jednoduchú reprodukciu by ich v mestskej doprave potrebovali nových ročne 50. Transakciu, ktorú v týchto dňoch zdárne ukončili a veria, že je prelomovou, pripravovali rok. 17 nových Ikarusov kompletizovali pracovníci spoločnosti Asko z Košíc. Preberanie bolo slávnostné a keď získali autobusy ŠPZ-ky a ostatné vybavenie, vyšli na linku. Premiéru mali uplynulý víkend a okrem 7, ktoré už slúžia verejnosti, sa na cesty dostanú i ďalšie. Zelenou farbou chcú upozorniť na to, že sú iné, ekologické, teda také, ktorých motory životné prostredie znečisťujú čo najmenej. Tento počet situáciu nerieši, no zelené autobusy akoby chceli byť prísľubom, že ak mesto a od 1. apríla už akciová spoločnosť Dopravné podniky mesta Košice nájdu spoločnú reč, bude to len na prospech cestujúcej verejnosti.